Čo všetko stojí za tým spraviť 100 kliku za minútu 22 sekúnd? To není len disciplína a tvrdý tréning, ale to je správna voľba osobného trénera, ktorý vám ukáže špeciálne techniky a správne cviky, aby ste sa dostali do formy. Že som našiel niekoho, kto dokáže presvedčiť nelen ľudí, ale dokonca sám seba, že je najlepší, najinteligentnejší. Všetko, čo robí, robí najlepší oproti ostatným. Tento človek natočil tréningové video na YouTube, podľa ktorého som ja mohol začať trénovať a bez ktorého by som nedokázal vyzvať Aleša Béra na takýto challenge. A nedokázal by som spraviť ani tých 100 kliku za ten čas, ktorý som spravil. A to iba za 2 týždne tréningu a trénoval som 3-krát denne podľa týchto cvikov tohoto človeka. Pokiaľ sa chcete dostať do formy tak ako ja za 2 týždne, stačí, keď budete cvičiť presne tak isto ako ja týchto 5 cvikov 3-krát denne po dobu 2 týždňov a uvidíte tie výsledky. Prvý cvik je niečo jak mŕtvý tah. Volá sa to mŕtvý twerk. Necháte si činku na zemi a vrcíte lícu. Druhý cvik je niečo jak kliky, ale má to byť asi na otužovanie. Volá sa to tuleň na suchu. Velice výborný cvik na prepleskanie celého tela. Tretí cvik, podľa ktorého som cvičil, je niečo jak vytahovanie na hrazde a volá sa pstruh na háčku. Ide o to, že sa zavesíte na hrazdu a trepete ze sebu, že to vyzerá tak, ako keby vás rybár tahal z vody ven. Ďalší cvik, ktorý tu máme, tak je velice dobrý. Pokiaľ máte dojebaný chrbát, alebo nemáte dojebaný chrbát a chcete ho mať dobre dojebaný, stačí, keď budete cvičiť tento parádny cvik na dojebané chrbty, ktorý sa volá helikoptéra. Vynikajúci cvik na chrbet. Posledný 5. cvik, ktorý tu máme, sa volá bláto na hrišti. Velice výborný cvik na precvičení takisto noh, chrbta, ale musíte byť opatrní u tohto cviku. Si sa posral. Už je bláto na hrišti. Piča. Pokiaľ sa budete držať týchto 5 cvikov, za 2 týždne z vás bude nový človek.